Asi áno, ak ste pán Vlaho. Čo sa vám ustalo? Odťahli mi auta z predbaraku, ako došli od vás tu papiere pod pánom Lamošom, že mám odstaniť si vraky, to vraky neboli, boli tu dočasne odhlasené autá, potom jedného dňa zase som došiel domov a autá odtiahnuté. Bol som aj na tom vrakovisku, kde autá boli už znehodnotené, poškodené, ešte jednom ich pred vlastnými očami rozbili, takže ja som zvedavý, kto mi náhradí škodu. Alebo auta. To boli ktoré? Odkiaľ to bolo? Od Záhrada 102. Tu mám ten papier, čo mi došiel, lebo neviem prečo by som mal odstaňovať niekde auta. Od Záhrada, viem, to boli dve auta. Áno, 2 Golfy. Áno. Lebo dosť si dovolí oné dočasne, auta mali ešpezetky, všetko. Boli mi ukradnuté spred baráku. No, boli ukradnuté, boli tam ani policia. Čo ste to nereagovali na ten papier? A prečo mám reagovať na nejaký nezmysel? Za to, že niekto si vyhlási auta za vraky, ktoré vraky nie sú. Ale vy si teda vraky, auta si dajte do svojho dvora. Vy ste na verejnom priestranstve a keď to auto nie je spôsobilé cez tej premávky, tak nemá čo robiť vonku. Mal som ich pred barákom, tak jak vždy a... No tak si napíšte štážnosť, alebo ešte čo chcete, bolo to legálne, všetko je OK. Nebolo nič legálne, lebo ani polícia o tom nebola pri odťahu žiadna polícia, došla nejaká súkromná odťahovka, ktorá si to odťahla. Áno, my sme to odťahli. No. Dneska čas má zmluvu s odťahovkou autovrakovisko. A jak si oni môžu dovoliť auta odjebať z toho ešpezetky, manipulovať s tým vysokozdvihným vozíkom, tým pádom dojebu karosériu. Ešte mi dokonca jedno padlo z toho vysokozdvihnného vozíka, čo som videl na vlastné oči, že mi ho rozbili. Ani ma nepustia k vlastným autám. To jak si predstavujete? Vy jak si to predstavujete? No, vy jak si to predstavujete? Nie, vy povedzte, jak si to predstavujete. Mali ste papier, boli ste vonku, mali ste si ich A tam dvora. odkiaľ ste došli na to, že to sú vraky? Nemajú technickú STK-čku, nemajú. Boli dočasne odhlasené, tie nemusia mať podľa mňa. Preto som mal odhlasené, lebo som nemohol jazdiť, lebo momentálne nemám vodiča. Tak som ich mal dočasne odhlasené. Mali ste papier? Mali. Mali ste sa reagovať na ho, mali ste sem prísť, mali ste to riešiť. Vysrali ste sa na to, autá sú odtiahnuté, je to vybavené. Ja si robíte... Není to vybavené, tie auto som si ja kúpil za svoje peniaze, ja som ich neukradol, jak by. Vy ste ich neukradli tiež. Mali ste papier, boli ste vyrozumení. Mňa nezaujíma váš vymyslený papier o nejakých vrakoch. Bola tam aj vaša mama? Áno, vyšla von, čo sa deje. Bola. A bola rada, že je zmizli. Tak si som mal pocit. Takže... Dobre. Ja si vás odfotím. Nebudem riešiť ináč. Tak ja si... Ako teraz vyhlasujem vaše auto, ja si zistím, kde bývate, aké máte auto, to bude vrak a auto za auto to bude. To nevadí, bude to auto za auto. Vy ničíte auta mne, ja vybavím vaše. A takisto aj s tým kokotom si to vyriešim, progresívnym jebnutým. Toto sa nerobí, že sa kradne auta a kto mi ich teraz vyplatí? Vy, čo ste boli pri tej krádeži, alebo... To bola krádež, nebola tam žiadna polícia, ani mestská polícia, nikto o tom nevedel. Ale vy ste boli vyrozumení, mali ste papier, mali ste... Prečo ste nedošli, keď som bol doma? No tak Ich odtiahnuť. ste vy doma. Tak si zistím, keď viete si zistiť, účovať v auta, že sú vraky. Ja to nezistujem, to robí niekto iný. A kto? Kto vám dal podnet, alebo čo? Na to je jeden človek, ktorý behá a ktorý zistuje tieto veci. Tak mi dajte meno toho človeka. Nedám. Dajte mi meno toho človeka. Prečo mi ho nechcete dať? Nech si to vydiskutujem s ním. Však on len zistí, či to má STK-čku. No ale auto bolo dočasne odhlasené, takže to nemá nič s STK-čkou. Mali ste papier? Neoháňajte sa tu s nejakým nezmyselným papierom. Dajte meno toho človeka, čo to učil, že to vraky, že sa to má odtiahnuť. Dočasné odhlasené znamená čo? Máte na to nejaký papier? Ja mám na to papier. No tak to doneste. A prečo vám mám donosiť? No tak potom čo? Keď si vám netreba papier, aby ste učili auto, že je vrak a nehali, že ho ukradnúť a zničiť. Však vaše auto to není, však to môže zničiť, ne? Vy ste si ho nekupoval. Tak viete,
konkrétnych vrakoch všetci ľudia sú riadne vyrozumení. Majú tam, alebo tam majú nalepené, 60 dní majú na to, alebo 30, aby to auto odstránili. Alebo to riešili. No áno, hovorí sa o vrakoch. Nie, auta, čo nejsú vraky. Auta nemajú platnú STK-čku, sú nespôsobilé cestnej premávky, musíte si ju dať do dvoru, alebo na nejaké súkromné... Tak nám vráte pôvodný dvor, ja sme mali, aby sa mi to tam aj zmestilo. To je váš problém. No, pekne bylo, to vy ste pekný kokot. Pekný prijebaný kokot, zmrt, skurvysín, jeden vyjebaný. Kokot vyjebaný.